klasická hlavička Jana Hálu, devčatko z Vasca z roku 1945. Odhadovaná cena 6 až 7 000 korún. Na diel sme dostali objednávku telefonického pripojenia. Ale to vy ste asi 2 roky dozadu, sme už v eurách. Ja som povedal korún? Tak to už nie je senilita, to je retro senilita, takže eur samozrejme. Takže príjemný dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, vítajte na našej 122. večernej aukcii. Začíname teda takmer tradične Janom Halom. Máme tu aj telefonického dražiteľa, u mňa je suma 5600 eur, takže 5800 ponúka telefonista. 5800 telefón po prvé, 5800 po druhé, ak stále 6000. 6200, 6200 telefón, 6400, 6600 telefón, 6800 sála, 7000 telefón, 7000 telefón po prvé, 7200, 7400, 7600, 7800, 8000 telefón zatiaľ po prvé, 8000 po druhé, 8200, 8400, 8400 zatiaľ, 8600, 8800, niekto môže zaokrúhliť na 9000. 9000 sále, 9200 telefón, 9200 telefón po prvé, 9200 po druhé, ak stále nikto ďalší nezvýši, tak 9200 po tretie pre telefón 304. Tak, telefón 304 nie na úvod veľmi zaujímavá dražba a hneď prvý rekord, keď zoberieme z Hálu iba jeho hlavičky, tak najvyššia dosiahnutá cena doteraz bola 9000 eur, to bolo v roku 2010. Dnes sme tento rekord prekonali. Takže Nina hovoria, že tradične na prvom mieste v katalógu býva Jan Hála, nejaká drobnosť od neho, a tradične na druhom a niekedy aj na treťom mieste sú diela Karola Solánku, ktoré tradične predkladáme na našich večerných aukciách a tradične sa vždy pomerne slušne dražia. Takže poďme k položke číslo 2. Jelenia Ruja z roku 1946, ten rok je zaujímavý. Odhadovaná cena je 7 až 8 000 eur a mám tu dve objednávky telefonického pripojenia. Nech sa páči. Takže u mňa je 6800 milí telefonisti, niekto 7000 v sále máme. Takže Katarína 7200. 7400 Andríš, 7600, 7800 Katarína, 8000 telefón, Katarína, konec. Takže 8000 zatiaľ telefonista po prvé, 8000 po druhé, ak sa ale nikto ďalší nezvýši. Katarína, konec, či ešte? Zvyšujete. 200. 8200. 8400 Andríš. 8400 po prvé, 8400 po druhé, ak sa ale nikto ďalší nezvýši, tak 8400 po tretie pre telefón 307. Takže nakoniec telefón 307 a zostaneme pri tých rekordoch. Druhá najvyššia dražba Karola Solánku, zatiaľ kráľujú kamzíky z roku 2013, ktoré boli vydražené za 9400. Pozrieme sa položku číslo 3. Solánka diviaky v zime. Estimácia 4 až 5000 eur a jeden telefonista zostane v práci. 3800 u mňa, takže 4000, ak ponúka telefonista, tak je v hre. 4000 od telefonistu, 4000 zatiaľ po prvé, 4000 po druhé, 4200, 4400,
po prvé, 4400 po druhé a 4600. 4800, 5000 je najbližšia ponuka, 4800 zatiaľ po prvé, 4000, 5000 sála. 5000 sála po prvé, 5000 po druhé, ak nikto ďalšie nezvýši, tak 5000 po tretie pre číslo 33. Tak konečne aj sála sa ujíma svojej vlády. Nedávno v galérii Nedbalka bežala veľká retrospektíva Márie Medveckej. Isté, že aj s istou snahou dostať túto maliarku, tak povedať, do prvej zberateľskej ligy. A z hodou okolností sme dostali takúto ponuku, ktorú vidíte na obrazovke aj naživo. Diela tejto autorky, ktorá bez pochyby je to najlepšia vec, čo sme od nej doteraz mali, a je to špičková a to je si aj neopakovateľná vec, lebo tieto veci sú realistické z 50 rokov, zrejme už sa veľmi na trhu vyskytovať nebudú. Čiže môj tajný tip na highlight tejto aukcie: dielo vyvolávané v estimácii 4 až 5 tisíc eur. Mám tam 2 objednávky telefonického pripojenia a 1 písomný limit. Jeden písomný limit, začíname pri sume 4000 eur pre písomný limit. Takže 4000 eur pre písomný limit, 4200 pre telefonistu, 400 môže byť, 4400 druhý telefón, 4600, 4800, 5000 eur, 5000 eur v sále, 5200, 5400, 5600, sme na rekorde, pán doktor? Už sme dávno za rekordom. 5800, 6000 najbližšia ponuka, 6000 máme aj to, 6200 Andríš, 6400 Katarína, 6600, takže 6600 sme zastali pri telefóne, ak má niekto chuť, zostali sa zapojiť, 6800 sála, 7000 telefón zatiaľ poprvé, 7200, 7200 sála zatiaľ poprvé, 7200 po druhé, 7400 ďalšia ponuka, 7600 telefonista sa vracia dobrý, 7800, 8000 môže niekto zaokrúhliť, 7800, 8000 sále, 8000 sále zatiaľ, 8200, 8200, 8400, 8400 telefón, 8600 sála, 8600 sála zatiaľ, 8800 máme od telefonistu, 9000 máme v sále zaokrúhlených, takže 9000 sále, 9000 sále zatiaľ, 9200 telefón, 9400 sála, 9600 telefón, dobre po prvé, 9600 po druhé, a ak ste rezignovali ostatní, 9800, 10 000 môže zaokrúhliť, dobre? 10 000 za Máriu Medvecku v tejto aukčnej sále zatiaľ po prvé, 10 000 po druhé. Budete to ľutovať? Posledná šanca. A tým pádom rekordných 10 000 po tretie pre telefón. Pozdravujeme. 309. 10 000, doterajší najvyšší predaj na aukciách Márie Medveckej bol 4149, to bol dávno, v roku 2003, takže suverénne prekonaný rekord a dovolím sa tvrdiť, že tento rekord nejaký ten čas vydrží. My sme sa myslím nenastavili, že to bude 10 000, neverili ste mi, škoda, že neviem už, o čo sme sa stavili. No nevadí, poďme